niečo lepšie ako vtedy, sa trápili so sebou. Nevedeli sme dostať do tempa. Dneska ráno prvý tréning, už to bolo oveľa lepšie. A teraz nás vlastne čakajú ostré jazdy, takže sa snažíme koncentrovať na tie pretekárske, na tie ostré jazdy. A ako oceniaš ten vúz? Zapoznávaš sa s ním už? Zapriaznívaš, možno povedieť? To nie išiel. Toto je vlastne len druhý pretek, čo s ním idem. Prvý pretek to bol Rechberg. To je veľmi málo kilometrov podľa mňa na to, aby človek sa do toho dostal. Ďakujem. Víkend záluží, samozrejme bol pre mňa zase nový, lebo idem s formulou, nikdy som tu s formulou neštartoval, vždycky som tu išiel s mojou BMW-kovým trojkou. Je to úplne iné ako BMW, treba sa veľa učiť a hlavne tu v záluží, tu toto strašne šmíka, takže bolo s tým veľa roboty. Będzie wesoło tym bardziej. Gratulacje Martin Juchasz, Alek Mejnek.